Ahoj, volám sa Daniel a vítam ťa pri krátkom videu zo série Študenti študentom o Google učební. Dnes si ukážeme, aké rôzne zadania ti učiteľ môže v rámci učebne zadať. Bližšie si ukážeme, ako zadanie vypracovať, upraviť, odovzdať, ak je nájsť jeho hodnotenie. Poďme na to. Po prihlásení sa do Google učebne sa ti zobrazí zoznam tried, ktorých si aktuálne prihlásený. Ako už môžeš vidieť, jednotlivé triedne karty ti ukazujú, či na teba v rámci triedy čaká nejaké zadanie. Ku zadaniam sa dostaneš po kliknutí na názov triedy a na sekciu práce triedy. Tu sa ti zobrazí zoznam všetkých úloh, ktoré na teba v rámci triedy čakajú. Ku odovzdaniu práce sa dostaneš po kliknutí na jej názov a na zobraziť úlohu. V ľavej časti obrazovky sa nachádzajú informácie, ako je termín odovzdania práce, či maximálny počet bodov, ktorý môžeš získať. V pravej časti obrazovky sa nachádza sekcia Vaša práca. V nej je tlačidlo Pridať alebo Vytvoriť. Kliknutím na toto tlačidlo sa ti zobrazí zoznam možností, ako svoju prácu môžeš odovzdať. Prvou možnosťou odovzdania je disk Google. Kliknutím na toto tlačidlo sa dostaneš priamo do rozhrania svojho disku. Následne na ňom pohľadáš konkrétny súbor, označíš ho a klikneš na modré tlačidlo Pridať. Druhou možnosťou odovzdania je súbor. Ak si vyberieš túto možnosť, ďalej klikni na Vybrať súbory zo zariadenia, vďaka čomu môžeš odovzdať zadanie, ktoré sa nachádza priamo ako súbor v tvojom počítači. Označíš konkrétny súbor a klikni na modré tlačidlo Nahrať. Ak nechceš nahrávať súbor, ktorý sa nachádza v tvojom počítači alebo na disku, môžeš vytvoriť nový dokument pomocou nástrojov Google Dokumenty, Prezentácie, Tabuľky či Nákresy. Ak si vyberieš možnosť Google Dokumenty, vytvorí sa ti prázdny online dokument, do ktorého môžeš následne písať. Čas písania si v pravej hornej časti obrazovky môžeš všimnúť modré tlačidlo Zdieľať. Kliknutím na toto tlačidlo sa dostaneš do sekcie, v ktorej môžeš ľuďom, ktorí majú prístup k tvojej práci, priraďovať rôzne práva. V pravej dolnej časti sekcie sa nachádza tlačidlo Rozšírené. Kliknutím naň sa ti zobrazí zoznam osôb, ktoré majú k tvojej práci prístup. Následne môžeš týmto osobám upravovať práva. Učiteľom môžeš napríklad priradiť právo na upravovanie tvojej práce. Naopak, spolužiakom môžeš priradiť právo len na zobrazovanie. Keď si so zmenami hotový, klikni na modré tlačidlo Uložiť zmeny a na tlačidlo Hotovo. Potom, ako dopíšeš svoju prácu, môžeš dokument zavrieť. Ak chceš ku svojej práci pridať fotografiu zo svojho mobilného telefónu, máš na to niekoľko možností. Prvou je, že si stiahneš mobilnú aplikáciu Google Učebňa do svojho telefónu a urobíš to cez ňu. O tom, ako pracovať s touto aplikáciou, si povieme v ďalších videách. Druhou možnosťou je, že si fotografiu prehodíš zo svojho telefónu do počítača a následne ju pomocou možnosti Súbor nahráš ako ďalší súbor k tvojmu zadaniu. Fotografiu pohľadaš v tvojom počítači, označíš ju a nahráš ju. Keď si hotový s písaním tvojej práce aj s nahrávaním obrázka, klikni na modré tlačidlo Odovzdať. Ak by si na toto tlačidlo neklikol, svoju prácu neodovzdáš. Ak si po odovzdaní svojej práce uvedomíš, že si na niečo zabudol alebo že si niekde urobil chybu, môže sa ku svojej práci ešte vrátiť. Klikni na jej názov a na kartu Zobraziť úlohu. Všimni si, že v sekcii Vaša práca pribudlo nové tlačidlo Zrušiť odovzdanie. Keď klikneš na toto tlačidlo, môžeš opätovne pracovať so svojou prácou. Môžeš nahrať nový obrázok, nový textový dokument, či môžeš editovať aj svoj dokument Google. Keď si hotový s editáciou práce, opätovne klikni na modré tlačidlo Odovzdať.
Keď sa vrátiš do sekcie práce triedy, môžeš vidieť, že farba tvojho zadania sa zmenila zo modrej na šedú. To znamená, že tvoja práca je odovzdaná. Potom, ako svoju prácu odovzdáš, počkaj na hodnotenie od svojho pedagóga. K hodnoteniam svojich prác sa dostaneš v sekcii práce triedy, kliknutí na možnosť zobraziť vašu prácu. Tu sa nachádza zoznam všetkých prác, ktoré si doteraz odovzdal. Vedľa každej práce sa nachádza aj bodové ohodnotenie, ktoré ti tu nechal tvoj pedagóg. Ďakujem za pozornosť. Dnes sme si ukázali, ako vypracovať a odovzdať zadanie. Nezabudnite, že bližšie informácie pre študentov a pedagógov o tom, ako sa vzdelávať na diaľku, nájdete na stránkach growitgoogle.cz/proškoly a growitgoogle.sk/preškoly. Vidíme sa pri ďalšom videu.